Pre Ďoďa je to 4. zápas, svoju premiéru mal minulý rok v septembri 28.9. Takže za rok aj niečo stihol. Toto je teda, ako som spomínal, pre neho 4. zápas. Aktuálne teda bilancia 0-3 a dnes sa bude snažiť, aby do kolónky víťazstiev pribudla jedna výhra. A čo na to jeho super, ktorý ide hneď po takedowne. Ďoďo tam chytá hlavu, ale hneď to púšťa a ide tam s údermi. Áno. No, a Ďoďo tam ale dosť vysoko drží tú bradu, Ďoďov super. Áno, nechal si tam dvakrát trafiť. Tak presne, je to pre ňo prvý zápas, je to také nové, ale ako na to, že prvý zápas dobre vyzerá v tom stand-upe, že není úplne nejaký márny. Také halabala. Tu máme klasickú pasovačku. Tam je silnejší Ďoďo. No, máme tu aj prvé tam kopy. okopáva tú prednú nohu. Potom ako bude okopávať, tak sa samozrejme Martinovi Krahulecovi bude horšie nastupovať do tých takedownov, lebo tam tú nohu prednú dosť potrebuješ, aby si tam nabral rýchlosť. V tomto sa možno moc vysilujú chalani. Zbytočne. Predsa len je to pre nich úplne niečo nové, takže nevedia čo a ako a je to zbytočné vysilovanie. Tak Ďuďo by tu mohol mať tú zápasovú skúsenosť, mal by si vedieť, kedy povoliť, kedy odstúpiť. Áno, jasné. No a tieto údery, vieš, ktoré sú tam akože naozaj, že odbufetujú na plnú bombu a nič to netrafí, tak to je niečo, čo ti energiu zoberie. Uvidíme, ako bude druhé kolo, ak sa do nej dostaneme. Ale tak sám hovoril, že je taký prchký človek a to je aj vidno, no však domáce publikum, Erik Trezor mu dával nástupovku, ty si ho ešte vymotivoval, že ide sa do roboty, takže o mňa Ďoďo je v tom úplne fight móde. Áno, ale je vidieť, že už začína dýchať sťažka. Áno, bolo to dosť rýchle, teraz až moc ľahko padol pod supera. Ale čo z toho vyťaží Martin, ktorý je vo veľmi výhodnej pozícii, len tie skúsenosti. Má tam full mount, pekne zaťažená panva úplne na spodku, snaží sa tam pracovať, prechádza si to. Len tie skúsenosti, neviem, že či bude vedieť možno. Ďuďo krásne pretočil. O tom hovorím, že tie skúsenosti... Len pozor, aby si tam nenechal nástup. Nohy tam chytá. Nestiel som to ani dopovedať, neviem, aký je tam čas. V každom prípade Ďuďo, negatívna bilancia pokračuje 0-4. No, Martin si a ja som nevidel ten spomalý záber. Taký netradičný armbar. Ale na to sa história nepýta. Martin vybojoval v svojom prvom zápase hneď prvú výhru, hneď na submisiu proti skúsenejšiemu superovi. Ale tak není sa možno čomu čudovať, že práve na zemi to skončilo v prospech Martina, ktorý má vo svojom rohu Tomáša Votavu, ktorý je veľmi skúsený v boji na zemi. A opäť ukončenie v prvom kole. Dnes už 5. zápas a 5. ukončenie v prvom kole. No a poďme na oficiálne vyhlásenie víťaza. Dámy a páni, tak nám skončil aj ďalší zápas hneď v prvom kole, no a to v čase 1 minúta a 58 sekúnd sa víťazom na armbar stáva roh modrý Martin Krahulec.